Zdravím vás pri mikrofóne Knivspot 1940, chcem vás privítať pri pokračovaní čatovej časti, teda to už bude tretie video. Miky je tu ako vždy, teraz je veliteľ čaty a prišiel ďalší kolega Virty, takže úplne bude paradička. Tak môžeme. Môžeme, chlapče. Práve som akurát vám išiel dať slovo, takže Miky ho poznáte. Virty, zamávaj, povedz ahoj. Čaute. Môžeme ísť. Takže teraz sme taká fajná partia, vlastne my sme sa tak stretli náhodou v bitke, že som sa opýtal, či ma niekto zoberie do čaty, akurát oni boli v čate, oni sa už poznali predtým a povedali, že ma zoberú, vtedy sme takí parádni kamoši, takže nakrúcame, robíme sprostosti. No už vidím, ty máš making, takže toto bude úplne zás od veci. Takže ďalšia pol hodinka dobrodružstva je pred nami. Takže tešíme sa všetci. Ale tu zase Tigra sedmičky, ide proti deviatkám. V pohode, myslím úplne všetkých dám na ránu. A nemusíš písať. Já to psal pro všechny. Aj, pohode, dobre. Ja už tu... Já vím, že nemusím písat. Ja len tak pre istotu, bo minule som išiel v čatu s jedným a auto sa nenatáčalo a som vravil, že nech pôjde rozpráva, on že radšej píše, takže... Takže to bylo na hovno. No asi tak. Zve sa mi stlačiť to Ečko. Oší, pojedeme spolu a chutně a nezajímá. No, už sa rozbieha, chlapec. Protože já jsem beton prostě. Však teba všetci dingajú, to čo chceš? Já tě prorvu úplně na pohodu, he. Zase tě mám naháňať? Vůbec uchyláků, německý. Hovorí mi americký gay, mi to hovorí. Ale mám hvězdičku na děle! Jsem frajer! Tady to zbořím. A ja mám 3 prúžky, kúkaj, to nakoniec diela. 3 prúžky tam mám. Ty vole, velký cigán to ukrad. Jak vidím, tak Pirty tady to házel sebou. Domů. Však ber heď, všetko je tu zadarmo. OK, takže tady budu bydlet já. Nech můj job! Uchyláku, debil. Rozbil som ti dom. Nech můj. Vůbec, já budu tady nahoře bydlet, tamhle. Vidíš to, ten žban, nebo co to je? Hej, žbán, vidím. A máme to i žebřík! Toto som presne chcel od neho. Ale trošku... Taková Čína, ty vole. Jedeme spíš. To není kvalitní železo, ukáž se. Ty pičovno to. Jo, no, radši nebude nějak pičovina. Však im tam nabehni zadkom. Feuererlaubnis erteilt. Der ging nicht durch. Však skoro som ho prebil. Ziel verloren. Die haben sie nicht mal angekratzt. A periskop tam, počkaj. Ja viem. X-Spot. Der ist abgeprallt. To co je? Die haben uns eine Kette abgeschossen. Wir stecken fest. Abpraller. Zas som si to zlízol za vás. Víš, tam vybehne ten Panther. Der ging voll durch ihre Panzerung. Hauptgeschütz getroffen. Kurva, ona to žinka. A mňa trafil vlastný. Pojď za ten barák. Mňa trafil vlastný ten Tiger. On je kde? A? Dobre.
A čo som si myslel? Ty pičo. Miky, ale ich dávaš jedno za druhým. Aha. Indian. Vynetuje dole, odsúdu. Dejte mi místo, prosím. Môžeš? Bacha, tady hned. Tam pojede. Pojďte za mnou, když tak. Ja mám poškodené dielo, čo nedobre. Pojď mi vystřelil. Pekná. Jedem na ně. O co, že mě sejme baflovač? To je Němec. Dejte na s ním. Jo. Hlavne, že ja mám nemecký tank, nemecké meno, ale neznášam Nemecko. To je úplne logika, ne? Hitler, 99999, prostě nebudeš vyhrávat. Však ja viem povedať, Komod ist ja viem der. povedať po nemecky iba Hände hoch a Hitler ist kaputt. Však to stačí. Do baflovače hlavně. Feuererlaubnis erteilt. Honě, du Schmiede! Voll durch ihre Panzerung. Ich sehe sie nicht mehr. Pěkné. Ja budem malý damage, bo som to poschytával skorej. 642, no kde som? Tu som. To byly A. nějaký newbové, ty vole. Kamilkus. Tiež člen. Dobre ľudia, mňa ešte trafil vlastne dokonca, takže ja som tam bol taký obetný baránok. Jak to, že si nastřelil jenom 500 damage, co? Však ti práve, že som tam bol obetný baránok, všetci strelili po mne. Ja som nemohol, mne dvakrát poškodili dielo. Protože máš německý tank. Já vím, proč on dělá moc, protože si nástřel skoro 2, takže si moc dělá moc frajer. Áno. CS-ko? Berem Jo. Tigra. Berem Tigra. Oj. Za to můžeš ty spotředen. Hnusný. Asi tak. Poďme ho utopiť, tu je voda. Já se jdu vykoupat tady s bráchou Němcem. Já jdu s váma. Konečne Rusi a Nemci spolupracujú. Utopia sa navzájom. Ideme, 3, 2, 1, šťastný rok a ideme. Auf geht's. Hej, auf geht's, drž hubu. Poď, Já tam jedu. no poď, ty jedu. Ti dám detrak, ty jedu. A hovno. A Počkej. Okoštujem hloubku oši. Dej mu pasy. Niu. dámy a páni, máme tu najväčšieho debila v klane. Tu vy ho vidíte, Mikyho gule. Jo. No ty si piča, mě tam prostě musí vět. Já ho jdu utopit, šmejde. Ja utopím teba. Pojď do mě, ale ne. Z toho voda, já se s vámi do piči, kurva. 8. Dej mu pasy. Ne! Tak No, jedem a vůbec. Jak já tady jedu do vody. No poď už si čistiť ty teplouši, poď nazad, poď hrať trošku. Oh, yeah. Jak dlho nabíjaš
Dirty. Za 10,61. Máš nabíjak? Ano, mám. Ja tu už idem, majster sveta. Nabíjal za 80, hej. Toto IS-ko nabíja aj 2 dní, keď mu ešte dajú muníciu a zabijú strelca, čo sa mi stalo. Jo no, hej, to je strašný s těma těžákama. A to Tiger mal tu... Hlavně pak s Artinkou, nebo s KV2, když mi dáte munici, hej. Hej, môj kamarát, sme boli tiež v čate a nabíjal 40 sekúnd. Si predstav, celá bitka. Klupatej. Všetci už v garáži a on ešte nabíjal. Údok. Bereit zu feuern. A snaha bola. Wir haben das Ziel verloren. Strieľaj na to magické číslo. Sakra. Myslíš 69? Feuererlaubnis erteilt. No a jaký iné magické číslo poznáš mi povedz. Teraz sa asi... 39. No asi aj tak. Kama Sutra forever, hej. Aj. Už poznáš nás pamäť, čo? Úplne. Čo je na každej strane. Ne, jenom 2 stránky. Ne. Jaký skromný. Tak 4, pardon. Feuererlaubnis erteilt. KV4. Dobrý deň. Dobrý deň. Ich sehe sie nicht mehr. Ty si taký debil, taký vyžierak si teraz robil, že sa nehanbíš. Chcem vás zachránit. Ja som sa tam na neho hodil. Pomoc. Ne. Zabijte to veka tam. Feuererlaubnis erteilt. Ja som sa netrafil. Wo sind sie hin? Počkaj. To som čím dostal? Teraz hora na mňa spadla. Žalová bacha, Luky. To je na CS-ku také prestrelky nezažiješ. Jo no. Super. Das war's für uns. Raus hier. Ja už voňam fialky od spodu, neviem jak vy. Dobrý. Pojďte jí killnout. Oj. A čo nenadáva? Miky, si chorý? Čo nenadávaš? Wow. Nekempi tam. Normálny si? Kam on žil a... Není. To trvá, než to zaměří, No ne? ty píčo, ruský dělo se strefilo na 150 metrů, ne? Ty vole, nebo na 200. A IS... Však IS-ko má rozptyl 200 metrov na 100 metrov, tak čo chceš? Dík a nič. Není německý tank, to je 95. A ešte stíhač do toho, Harry Potter. Isuna, kámo. To je frajer. Já jí prorazil to třeba. Z boku, ale. No a to. Ale trafil. Ty píčo, to dávám. Nehorázný šlupy. Končíš. Mrtvý si. Má na tebe dělo, želve.
Počkaj, ale to ten 95, to nie je ten americký, čo má 4 pásy. To nie je ten Slimak. Sa mi zdá, že to je ten. AMX 12, to je rošťák. To AMX sa chcem vidieť, bo tam to bude mať. Tam to bude vidno na ňom. No kde je? Čo AMX je mŕtvy, či čo? Čum, na vyžírku, vole. Čum, na vyžírku, kámo. Vidíš to? On si čeká. No jasně, ne. Podívej, jo? Podívej. Já zase nabijím, hej. Jak to AMX-ko, hej. Zas. Čum, na vyžírku, ty vole. Ten AMX ešte teba sunda. Jak mu dává, hej. Pána, no. Za 13. Jo. Jo, to je frajer. Tlieskam. Chlapcom dneska ide. Však ja to komentujem, oni hrajú. Já jim já odřet. Dobře, já, hej. Ideme na odrad, skúsime, že či ich tam bude veľa. Alebo pokračujeme. Asi hej. To sú tie práve veci, takže ideme do odradu. No nie, nás tu bol vie čo. No takže máme tu odrad. Ja to striehnem, aby sme to zbytočne nezdržiavali. Že keď sa to úplne naplní, takže potom sa uvidíme. Takže prihováram sa ku vám zás. Odrad bol, ale bol asi po nejakej chvíli, takže už sa mi to nechcelo nakrúcať, sa vám vopred ospravedlňujem, ale myslím si, že v tejto časti ste videli celkom pekný humor, bolo to sranda, zabava, takže myslím si, že do tejto časti sa vošlo toho veľa, aj keď bola taká kratšia, ale bola celkom v pohode, si myslím. Mám tu môjho Cromwella, krásneho zlatého najkrajšieho, s ktorým sa mi veľmi dobre hral odrad, takže rátajte s tým, že ďalší časť možno hneď nasledujúca, alebo tá časť za tým bude určite z odradu, takže nebojte sa, odrad uvidíte, bude to sranda, budú tam aj také faily, samozrejme je to odrad, takže dúfam, že sa na mňa nehneváte, tak keď nie, tak vám veľmi pekne ďakujem, takže ak sa vám páči toto video, dajte like, komentár, prihláste sa na odber, čo veľmi ocením a nezabudnite, keď vaše plány zlyhajú, začíva skutočný príbeh. Majte sa. अक्सर पूछा जाता है कालिना तुम शैंग्रीला क्यों छोड़ोगे, लेकिन सच तो यही है कि मैंने कभी नहीं छोड़ा। खुद से हटकर किसी चीज में विश्वास करने के लिए यही असली स्वर्ग है। शैंग्रीला मुझ में है, आप में है। अरे ओ प्रिय चित्रकार, क्या ये आपकी टांकी के लिए काफी है?